vítajte na tejto už tradičnej tlačovej konferencii k Slovak Press Photo, ktorá patrí už k etablovaným podujatiam na území Bratislavy. Ide už o 12. ročník súťaže. Najväčšou zmenou, ktorú sme spravili v pravidlách, je to, že sme upravili pravidlá a začali sme sa venovať krajinám V4. Nie je to náhodné a vítam tu Vyšehrádsky fond. A práve preto sme upravili kategóriu, lebo sme začali robiť veľký projekt vizualizácia klimatickej krízy, čiže otvárame ďalšiu kategóriu príroda a životné prostredie pre krajiny V4. I'm working on the Hungarian Great Plain and I investigate how the climate change affects the Great Plain territory. The Great Plain territory in Hungary is the most vulnerable area because of the climate change. Do súťaže sa prihlásilo 151 fotografov. Ja by som sa chcela poďakovať famóznej porote, ktorá pricestovala, a začnem od začiatku. Je to Maral Degatti, ktorá prišla z Francúzska, je to editorka Getty Images, naša dobrá priateľka. I'm very excited about the winner this year. I think there's a lot of similarities. There's a lot of echoes from also the last edition that I covered, that I was here for, which gives me a lot of it's great to know that photojournalists are really doing their job here in Slovakia. They are speaking about social movements and the important topics that are relevant to communities and societies here, but also they're reflected and echoed globally. Je to Espen Rasmussen, ktorý je z Norska. Je to šéf-editor veľkých norských novín a člen agentúry Seven. Thank you for having me. It's been a pleasure to be here. I think the competition it's been really interesting to be part of the jury. And I agree, it's the level of this year's winners is really good. We are impressed by the quality and the importance of the work, and also it's both work that's important when it comes to the Slovakian society, but also internationally. So that's interesting, especially also this year's winner. I think we all will see soon, I guess, that this image also have an impact not only here, but also to a broader audience outside the country. Наш добрий приятель Олександр Чекменєв з України. Дуже важливо було, що в цьому році, в цей самий важкий час для України, була відкрита категорія, 4 категорії для українських фотографів. І українці не мали платити кошти. Це дуже важливо. І дуже було важливо, що українці також саме отримали фінальні місця, стали фіналістами. Що я можу сказати? Я дякую від всіх українських фотографів, вам всім. Дякую вам, словакам, за першу надану допомогу, коли почалася війна. Ви з першого дня допомагали нашій країні. Ви з першого дня врятували моїх дівчат і дітей. І так само я впевнений, що дякують вам українці і по сей час, по сей день. Дякую. Po mojej ľavej ruke je pán profesor Štrajt, veľká úcta voči jeho kapacite, a Janka Hojstričová, ktorá je aj porodkyňa, ale zároveň aj garantka súťaže. Mám radost z toho, že tato výstava a tato soutěž není omezena jenom na Bratislavu, ale že se zúčastňují i okolní země, a potom výsledek, výstava bude putovat bude viděna nejen v Bratislavě, ale v dalších centrech, v dalších městech, a nejen na Slovensku, ale také i ve světě. A to si myslím, že je velice významné a důležité pro slovenskou fotografii. Veľmi, myslím si, že tie diskusie boli
naozaj také tiché diskusie sústredené o tých fotografiách alebo sériách fotografie a o tých kontextoch tém voči tej spoločnosti, či v tom slovenskom lokálnom alebo s tým presahom na nejaký európsky, možno až celosvetový problém. Takže to bola zase veľmi pre mňa príjemná skúsenosť. To povzbudzovanie tej zvedavosti, že ten dialog medzi slovenskými a zahraničnými umelcami, myslím si, že je niečo strašne dôležité pre naše prostredie a to je niečo, čo je, myslím si, hlavným benefitom alebo takou hlavnou príjmenou hodnotou podujatia, ktorý robí Slovak Press Photo. Takže ja dúfam, že táto spolupráca, ktorá je dlhodobá, bude pokračovať aj v budúcnosti a že budeme mať veľa takýchto akcií, ktoré ešte raz prinášajú ten medzinárodný kontext. Ďakujem vlastne každému a myslím si, že už prišiel ten moment, kedy oznámim, ale ešte predtým musím povedať príbeh, že pred 7 rokmi daná fotografka prihlásila svojho otca a vyhral. A dnes vítam medzi nami Dorotu Holubovú, ktorá vyhrala, je za dverami, ktorá vyhrala s protestom pre Matúša a Juraja so samostatnou fotografiou a ja poprosím, aby sme tú fotku dali. Myslím si, že to je veľmi silná téma, zatriaslo to našou krajinou, keď zabije niekto 2 nevinných ľudí a myslím si, že ešte veľa vecí musíme vyriešiť, aby mal každý rovnaké práva v tejto krajine, tak ako to je v inej civilizovanej krajine. Práve prichádza Dorka. Takže Dorka, gratulujeme ti všetci. Ďakujem vlastne v prvom rade riaditeľke súťaže Janke Garboltovej, že má vôľu organizovať vlastne túto fotografickú súťaž, ktorá je v podstate jediná na Slovensku, takže veľká vďaka patrí jej a ďakujem taktiež porote, že vlastne vybrala túto moju fotografiu a ocenila ju cenou Grand Prix. Je to vlastne fotografia, ktorá vznikla 3 dni po vražde Matúša a Juraja pred teplárňou a ja dúfam, že zostane takým mementom doby a bude poukazovať na ten boj za LGBT plus práva na Slovensku. Myslím si, že najpodstatnejšie v tomto projekte je poukazovať na tie palčivé témy sloboda slova, demokracia, sloboda človeka, klimatická kríza a to sú témy, ktoré budú na Hviezdoslavovom námestí a každý človek si to môže 24 hodín, 7 dní v týždni pozrieť a prinúti ho to kriticky myslieť. Ak si niekto myslí, že vojna sa nás netýka, týka sa nás veľmi a na tých fotkách je to jasne a zrozumiteľne ukázané a nemali by sme si zatvárať oči pred ničím a začať rozmýšľať a konečne si jeden druhému pomáhať, pretože tá doba je naozaj veľmi ťažká. To je taký ten message, ktorý my máme a večer odovzdáme ceny všetkým víťazom a teším sa na to a teším sa aj na výstavu, lebo v tomto roku sme dostali opciu na WordPress Photo. Zatiaľ nechcem o tom hovoriť, ale je dôležité, že dnes sa otvára, máme ten istý deň, sa otvára WordPress Photo v Budapešti a súčasťou WordPress Photo bude naša veľká výstava vizualizácia klimatickej krízy v krajinách V4 a to si myslím, že je obrovský posun. Je to v Národnom múzeu v Budapešti, uvidieť to veľké množstvo ľudí a to je to, čo my vlastne chceme, aby tí ľudia pozreli na tie fotky, aby sa zamysleli, aby konečne bol nejaký posun a pozitívne myslenie. Vidíme sa